Takže vás všetkých srdečne zdravím. Moje meno je Jana Moruše-Chrápková. Moruše prívlastok je preto, lebo na mojom pozemku boli 4 také väčšie stromy a zistili sme, že sú to teda moruše. Ja som nepoznala dovtedy moruše, ja som vyrastla na Moravskej Vysočine, tak som aj môj pozemok nazvala pod Morušom. Ja by som začala môj príbeh, to je pozemok, tam môj pozemok, mapka, čo mi deti malovali, to si môžete potom pozrieť pri stánku. Ale v podstate môj príbeh by som začala hneď asi z kraja, z detstva. Už ako malá som mala taký jeden veľký problém. Máma rád, nemáma rád, najprv otec. Bola to prvé veľké moje odmietnutie od blízkej osoby a som si hovorila, že čo sa to deje, prečo to je. Tak som začala sa utekať sa tak sama do seba, začala som veľa čítať. To sú moje fotky z detstva. Bola som vlastne celé detstvo veľmi aj chorá, že knižky bola môj jediný spoločník. Dokonca mi v 12 rokoch diagnostikovali neplodnosť, že v živote nebudú mať deti, čiže som mala 4. A to sú oni, celá rodina. Dokonca už som aj, to sú moje dcery, už som aj babka. Čiže v 18 rokoch som išla študovať filozofiu, históriu, lebo tie otázky, prečo, kde je tá pravda, kde je tá láska, kde je, jak to funguje, prečo je toľko nespravodlivosti, mi nedali. Ja som proste to hľadala, tie odpovede, stále, všade. Študovala som filozofiu, študovala som históriu, osobne som študovala. A keď som zistila, že, lebo študovala som napomedzi koniec komunistu, začiatok akože demokracie, slobody v úvodovkách, zistila som, že jak rýchlo sa vymenili tie historické informácie, tak si hovorím, sakra, to ne. Históriu píšu víťazi, hľadám si ďalej. Bolo mi 18 rokov, mala som prvé dieťa a v podstate som sa musela zamerať na tú výchovu detí. Chvála Bohu za to. Lebo najväčšia škola a najväčšie šťastie boli pre mňa moje deti. Tým, že ako dieťa som mala problém s tým, že necítila som takú pohodu, harmóniu okolo seba, ani v rodine, ani medzi vzťahmi. A najčistejšie, čo som v živote zažila do tej doby, boli tie deti. Ja som nečítala vtedy knihy o Anastázii, ja som nevedela o týchto veciach, ale proste bol to pre mňa zdroj energie. Oni boli moji kamaráti, oni boli moji partneri, ja som sa presťahla z Moravy na Slovensko. Pre všetkých som bola taká nepotrebná Češka, lebo rodina bola čisto ekonomicky, pragmaticky zameraná. A čo to študuje, čo to je, história, filozofia, proste nebola som, by som povedala, nebola som in. Ale deti pre mňa boli veľkým zdrojom. Samozrejme, s mužom sme spolu vychovali tie deti 16-17 rokov. Naše cesty sa potom rozišli. On mal iné smerovanie, on sa vlastne posúval stále viacej k tomu konzumu, jak sa nám začalo dariť, tak už ten život pre mňa bol veľkým utrpením. Tak sme sa po nejakej takej dohode rozhodli, že sa spolu rozídeme. A ja som bola na takej križovatke životnej. A vtedy sa mi dostali knihy o Anastázii. Prečítala som to jedným dychom a hovorím, to je ono. To je ono, to mi chýbalo. To mi chýbalo celý život. To sú tie chýbajúce púcle do toho, ako tento svet funguje, ako by mohol fungovať a tak ďalej. A začali sme s deťmi pozemok hľadať. Lenže jak som ten pozemok so strašnou túžbou začala hľadať, tak sa mi vlastne strašne nedarilo. Rozvod, ochorela som, finančné, také problémy a proste si hovorím, že
keďže všetko je tak, jak má byť, všetko je v najlepším Božom poriadku, aj keď to najprv tak nevyzerá, tak asi pre niečo to je. A začala som si v živote upratovať. Proste urobila som si poriadok v tom, vo všetkých sférach, tak som sa tak skľudnila, deti sa tak ustabilizovali, dospeli. A bol rok 2010, ten náš rozchod už úplne vlastne skončil s tým prvým mužom. Ja už som žila dlhšie sama a stretla som jedného kamaráta, najprv toho kamaráta, s ktorým sme sa stretávali, veľmi sme si rozumeli, rozprávali sme sa o svete, o všetkom možnom a vôbec som netušila, že by to bol niekto, koho by zaujímali tieto myšlenky Anastázine. Všetko to vlastne prepuklo vtedy, keď jeho mama ochorela, mala dráždivý kašľ, vyzeral, že má si rakovinu a ja som povedala, že vieš čo, mala by som taký jeden návrh a porozprávala som príbeh Seminko lekár, vysvetlila som mu to, ako to funguje, dá si Seminko pod jazyk, čo všetci vieme, naočkuje ho, je to de facto očkovanie, ochorie, zem má všetky prvky, ona si to Seminko opraví. Fakt, mama to skúsila, na mamu to fungovalo. A to čo máš, odkiaľ máš? Prečítala knihy, prečítala si jednu, druhú, tretiu a je, super, ideme do toho. Hľadali sme pozemok. Pozemok sme aj našli. Chyba jediná bola, už nie sme spolu, jediná chyba bola, že prečítala si len 3 knihy a išiel do toho s takým strašným nadšením, ale tak technicky. A ja hovorím, že dobre. Super, nebudem zastavovať každého mesto cestu. Takže kúpili sme pozemok, krásny pozemok na úpetí Malých Karpát medzi Modrou a Šenkvicami. Tiež akože hľadali sme ho dlho, došli sme tam. Pozemok bol vlastne vykľúčovaný vinohrad z jednej časti, z druhej časti šípkovisko. A proste mne uchvátil ten rozhľad, lebo 360 stupňov osa otočíte, vidíte všade dookolo, vidíte do Bratislavy, večer svietia svetla, hovorím, hele, svetla Mordoru a my sme tu podávne dobré. A proste tiež sme spali, nádherné, tie západy slnka. Ja som v tej dobe začala malovať obraz, ja som nikdy nemalovala, naraz som proste to musela dať na platno a už mám aj nejaké svoje obrazy. To je náš pes, tomu som tiež páči, samozrejme. Čiže ten pozemok z časti džungla, z časti takto vyzeral. Takže pozemok sme si zaľúbili, okolo nás sú vinohrady, čiže pôda je veľmi tvrdá. To je akože do toho urobiť jamku, to treba 100-kilového muža, ktorý to akože ozaj krompáč. A tí stromy sa sadia veľce ťažko, ale nádhera, ozaj nádhera. Čiže teraz by som vám skrátke chcela vlastne ukázať realizáciu postupne, ako sme to robili. V roku 2013 sme ten pozemok kúpili. Najprv sme museli upraviť trošku terén. Do tých šípek sme sa trošku akože mačetovali, aby sme tam si urobili. Prvý teraz náš zámer bol urobiť si nejaké miesto, kde odkiaľ môžeme ho otvoriť. Tak sme si urobili domček slameno hlinený. Kopali sme studňu. To je vlastne ono, takže takýto záhradný domček má 25 metrov štvorcových, nemusíte to nikomu vlastne nejak moc ani oznamovať. akože oznámite, máme tam domček. Je to z dreva, je to z hliny, je to z oslami. Keď sa im to nebude ľúbiť, zamlčíme s tým pozemek, no čo, kde je problém, ne? Ďalšia vec, na čo som sa osobne zamerala, a čo som bola striktná v našom vzťahu pri tej tvorbe pozemku, tak keď máme po sebe upratovať, tak buď to, tak budeme robiť z prírodných materiálov, alebo z toho, čo už niekto raz použil. Čiže všetky stavby, všetky štruktúry, čo tam sú prírodné, recyklované, alebo barter, proste si vymieniame medzi sebou s rôznymi subjektami, ktorí chcú prídu pozrieť a ty máš pekné toto, ty máš pekné toto, vymeníme si a máme. Čiže aj tie náklady, pokiaľ niekto chcete začať pozemok, kľudne sa môžete obrátiť na mňa, ja vám poradím minimálne. Toto je môj syn, vidíte, aká radosť čistá z tej tvorenia. Keď sme robili ten domček, tak tiež, to je tá moruška, ona bola taká malička a teraz už je raz taká.
Čiže ja som pôvodne si chcela posadiť svoj rodový strom, ale keď sme ju oslobili z tých šípok, tak ona začala s takou radosťou rásť, že som povedala, že no, holka, ty seš naša rodová a tých morušie malé, to starý slovanský strom, takže to je, toto je náš rodový strom, ktorý už teraz má takýto kmeň, za tých 4 roky krásne vyrastol. Keď sme čokoľvek na tom pozemku robíme, ja som mala problém s tým, že ako šíriť rýchlo tie myšlienky, aby to hnečnici vedeli. To bol môj najväčší problém, ja som nemohla som ani spávať, hovorím, že jak to spravím, že kým to sama spravím, to bude dlho trvať, nech sa to ľudia dozvedia, ale k tomu ešte dojdeme. Keď sme robili ten domček, tak prvé bolo, že môj syn mi hovorí, ten starší, mama, ty ideš robiť ten slavenohrný domček, ja ti urobím workshop. Môj syn má firmu Dedoles, je zaradený medzi 10 ekoprojektov Slovenska, čiže v mojich šlepiach zavolal, za 3 dní tam u nás bolo naraz 30 ľudí a za jeden víkend bola hrubá stavba hotová. Robil sa zároveň skelet, robila sa strecha, dodali sa balíky, tie stali 100 eur, to sme zaplatili, hlina sa vykopala, robili sa obietky. Všetci z toho mali čistú radosť, lebo akože vtlačiť hlinu a hádzať hlinu na stavu, najväčšia zábava, ne? A ja tomuto typu stávania hovorím modeláž, lebo sa ten dom modeluje, ten sa nestavia, to je čistá radosť. Do druhej v noci tí ľudia boli, ani nechceli ísť domov, museli vyhádať, choďte domov, už nestávate, už choďte domov. Proste bolo to nádherné a úžasná energia z toho, z tej spoločného tvorenia. To bolo niečo neskutočné. Tieto dvere som si doniesla zo svojho prvého manžesta. On ich chcel vyhodiť a ja som říkala, ne, oni budú, to je z Moravy dvere a on to hodil normálne niekam do kuta a dal si plastové. No si pozrite sa, no není to nádhera? To je okrem detí druhé najlepšie z manžestva. Tak toto akože už vyzerá domček, ktorý je ohlinený, ale o stavbe si nechceme hovoriť, to je moja dcera, tiež sa jej to páčilo, všetkým sa to páčilo. Tak to vyzerá, keď je zasnežený nádherný, ja som stanovala yin-yangové slnečko, čiže domček, jak z rozprávky Flintstonovský niekto, tak ohrňal nožom, lebo my sme do tých omietok dávali aj konský hnoj, lebo on lepšie fermentuje z vonkajšej strany a keď sa na to došli pozrieť, že to smrdí. A ja hovorím, za týden nebude. Takže toto je pozor vo výstavbe. Potom sme samozrejme, čo má byť okolo, živý plot, boli tam šípky, dosádzali sme kopec stromov, sme robili v roku 2000, po roku, keď už sme mali domček hotový, tak sme sa zamerali, že urobíme si nejaký zeleninový záhon, tiež sme si ho urobili krásny, museli sme urobiť nemecké kopy, lebo tam sa nedalo nič sadiť. Takže takto to vyzerá, aj zeleninová záhrada vie byť krásna, tiež škrídle sú dovezené, zem je, proste nič to nestojí, je to len pracné, ale zase pri tej tvorbe sa smelujete. Takže takto sme spadili stromky, tie ploské sadenie sa mi lepšie páči, ale to bolo hrozné. Toto je Maruša dostala tým, že rodový strom takúto korunu, tiež vrbí na jar, urobíte si takéto, bylinkovú špirálu sme stávali, to bol další workshop. Dobre, preklikám to. Ďalšie boli zvieratá. Môj baran, čo sme si vlastne. A studňa, tvoríte si vlastne priestor, ktorý... No, ďalšia vec, čo som ešte na záver vám chcela povedať, to som sama nadojila, to som sama vyrobila. Len toľko som chcela na záver povedať, že minulý rok, v roku 2016, aj v prezentácii to vidíte, bol rok príchodov a rozchodov. Môj spolutvorca odišiel z toho pozemku a ja som mne sa zrútil vtedy svet. Hovorím, že muž, žena, bohyňa, a prečo nechce? A potom som si uvedomila, že to chce nemusí vzájomné. Proste ten proces uvedomenia je
je postupný a všetci k tomu uvedomeniu dojdeme. To je, proste ja to cítim, to je cítiť vo vzduchu, to je cítiť vo vode, to je cítiť už všade, proste to už tu je. Len každý má svoju rýchlosť, kedy sa tam dostane. Čiže, a vtedy som najviac pocítila silu toho pozemku, lebo ja som tam chodila, ja som tam plakala, ja som tam hovorila, čo budem teraz ja robiť, ja nešťastná. A teraz si predstavte, ja idem po pozemku a tam mi vyrastla paradajka. Nesadila som ju. Tam vyrástla dyňa. Nesadila som ju. Tam vyrástlo melón. Hovorím, doslova sušil slzy a úplne najsilnejší zážitek môj bol ten, že môj otec už zomrel. A keď som bola malá, som milovala vôňu pokosenej trávy, keď on kosil ranu. A ja som ležala pod doručou, mám aj letný byt samozrejme, ležala som na tej posteli a hovorím, to ne, to ja si zabalím, čo tu budem sama robiť, čo? A teraz som pocítila ten závan tej pokosenej trávy, bol večer a ja hovorím, tati, máš pravdu, však nejak bolo, nejak bude a keďže dôverujeme Bohu, dôverujeme láske, dôverujeme sebe a všetko je v najlepšom Božom poriadku, aj keď to tak nevyzerá, tak verte tomu, že všetko sa presne tak deje, jak sa má. Ja už asi ani neželám, že niečo potrebujem. Dojde mi niekto, že ja len kúkam na televízor, sedím, pozerám, že môžem ti pomôcť? A ja hovorím, kľudne, pomôž. A takéto zázraky sú dnes a denne. Čiže pokiaľ by ste chceli, tu sú moje kontakty, mám tu stánok, keď chcete poradiť, porozprávať sa, končím. Ďakujem vám za pozornosť.